Takže ešte raz dobrý deň, neviem, či ma počujete, ja dúfam teda, že asi hej, výborne. Takže volám sa Tomáš Dudík, no a spolu s jedným môjim žiakom Jurajom Vacekom sme vám prišli porozprávať o tom, ako sa zhruba od 2014. pasujeme s jazykom Python. Chcel by som vám ukázať nejaké také motivácie, alebo myslím si, že tie sú asi pre učiteľov najdôležitejšie, takže to dobre si zoberte a na to zlé potom zabudnite a spravte si to tak, aby to vyhovovalo vám. No a v podstate by som začal asi týmto, že tá hodinová dotácia u nás na škole je rozložená takýmto spôsobom. A práve ten druhý ročník, tento je taký hodne dôležitý, lebo tam si študenti väčšinou sa tak rozhodujú, že čo so životom, aj keď niektorí to nevedia aj na konci toho štvrtého. A my sa ich tam snažíme, teda, aby bolo dobré aj na našej škole, aj na vysokých školách informatických nejakým spôsobom nabudiť, aby išli na tú vetvu informatickú. No a takisto, aby sme teda odstránili ten problém, že oni sa síce vydajú na informatiku, ale ešte tu si myslia, že to bude 2 roky o Facebooku a pozeraní filmov, tak tu sme sa rozhodli, že by sme im nejakým spôsobom mali ukázať, že aha, existuje niečo ako programovanie a to sa väčšinou na tom semináre, že tomu sa väčšinou budeme potom po zvyšku toho ich života na našej škole venovať. No a samozrejme, už myslím, že Komenský niečo rozprával, že učenie hrou, tak presne toto som si povedal aj ja, že keď ich tu chceme chytiť, aby teda išli ďalej s nami, tak im to musíme ukázať nejak tak celkom dobre, aby si povedali teda, že wow, alebo myslím, že si tomu hovorí, že aj keď vtáčika lapajú, pekne mu spievajú. No a tunak sme preto prišli s tým, že sme našli takéto herné prostredie, o ktorých by som vám chcel zhruba aspoň trošku niečo povedať, lebo teda tá hra je pre tie deti asi stále, aj keď sú na strednej škole najpríťažlivejšia. Prvé to herné prostredie je Code for Life. Je to také scratchoidné prostredie, kde je zhruba asi okolo 100 levelov. Je free, dá sa tam zaregistrovať. Učiteľ tam vidí, ako tí žiaci spravili jednotlivé levely. Začína to pomerne takto veľmi jednoducho, že sa tam ťahajú nejaké tie scratchoidné tehličky. No a pokračuje to až do levelov, kde ten kód treba písať. Pointa je taká, že nejaký Mikuláš na takomto voze má prejsť krajinkou, dostať sa do cieľa. Toto deti celkom obľubujú. Niektoré tie levely sú pomerne veľmi jednoduché, ale zhruba od takého 40. alebo 50. levelu to začína byť celkom zábava a zhruba okolo 70. alebo 80. levelu sa tam už píše klasický pythoniacký kód, takže je to celkom pre tie deti pohodové. No a keďže v tom druhom ročníku sú aj takí ľudia, ktorí s tou informatikou moc spoločné mať nebudú a budú s nich doktori alebo právnici alebo sociálni pracovníci alebo ja neviem čo, alebo budú umývať riad niekde v Anglicku, tak toto je také prostredie, ktoré sa volá, že code.combat.com, dá sa tam doklikať, myslím, aj z toho code.org. A toto deti strašne baví, pretože vy na začiatku si zvolíte takúto postavičku a tunak, ja som to asi spravil zle print screen, tunak je také okno, do ktorého sa dá písať buď v Pythone alebo v JavaScripte klasický kód, ktorý musí byť odsadený a postupne prechádzate jednotlivými levelmi. Toto prostredie má jednu nevýhodu a to tu, že je komerčné, ale je tam asi myslím, že 40 alebo 50 levelov zadará, čo majú učiteľia radi, tak je to dobré. Je to dobré aj v tom, že tá postavička, ktorú tu máte, sa postupne vyvíja. Hej, čiže keď dostane napríklad prvú knihu kúzel, tak to znamená, že už vie robiť nejaký if. Hej, druhá kniha kúzel, to už je nejaký while a potom sa začne byť a dokáže sa lepšie byť, horšie byť a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto sa mi zatiaľ, aj keď si myslím, že to je na základnú školu, ale u tých stredoškolákov sa mi to celkom tak osvedčilo, že to ich tak namotáme a potom dokážeme získať, že wow, že. A potom im ukážeme také nejaké klasické prostredie programátorské. Takže to bol zhruba ten druhý ročník. No a keď sme tie deti už nejakým spôsobom ulovili a máme ich u nás, tak im ukazujeme tiež ďalšie také herné prostredia. A toto je asi zatiaľ najlepšia vec, čo som teda našiel, čo sa týka herných prostredí. Je to spravené tak, že vlastne ste v nejakom vesmíre, bojujú dobrí proti zlí, no bojujú pythonisti proti JavaScriptom, sú tam také dva tábory. A čo je úplne najsamlepšia vec je to, že všetky tieto budovy sa tam dajú, dá sa to hrať aj bez programovania, ale keď chcete vylepšiť každú tú budovu, alebo teda nejakým spôsobom zlepšiť jej skilly, tak dokážete spraviť to, že musíte vyriešiť nejakú programátorskú úlohu. Tam sa vám spustí také okno, vy tam naťukáte nejaký kód, je tam nejaké zadanie, ono to prejde sériou automatických testov a keď to prejde, tak wow, máte lepšiu budovu. Ja musím priznať, že niektorými tými príkladmi som sa strašne inšpiroval aj na maturitu, lebo niektoré boli, ja som si to potom celé prechádzal a niektoré boli fest dobré, niektoré som nevedel, som musel s kolegami z vysokej školy radiť a myslím si, že nájdete tam hodne veľa inšpirácií.
do vašej výučby alebo teda do vašeho procesu. A asi čo mám najradšej je v podstate, toto je Code Vars, toto je úplne pamparádna vec a to z toho dôvodu, že vytvára sa tam aj akýsi denník, deti samozrejme môžu navoliť, v čom chcú programovať, my využívame Python, keďže ho máme na škole. Je tam obrovská databáza úloh, robia sa tam logy, čiže ja viem, kedy to dieťa tú úlohu spravilo, či ju spravilo, dá sa tam vyberať z nejakých úrovní, myslím, že ich je tam 8 alebo 9. Tie na tej najnižšej úrovni sú také, že je to jedno až dvojriadkový kód. Čím je to vyššie, tým to je ťažšie. Deti si precvičujú angličtinu. Toto je dobré aj v tom, že aj ten učiteľ, pokiaľ nejakým spôsobom rozmýšľal, tak tunak je taká obrovská databáza tých úloh, že ak on aj niečo preferoval, tunak si vždycky nájde úlohu, kde musí rozmýšľať nejakým spôsobom inak. Hej, že teda nejakým spôsobom ani ten učiteľ neosprostieva. Takže, lebo predsa len máme nejaké obľúbené príklady, ale toto je také, že keď deti s niečím nevedia, prídu, musíme porozmýšľať a je to podľa mňa, ja to mám fest rád. No. A posledný rok sa nám podarilo hlavne tu vďaka kolegovi Kaukičovi na školu doniesť taký server a rozbehali sme, teda ja moc nie, ale kolega Kaukič rozbehal Jupyter notebooky a čo bola asi najlepšia vec, rozbehali sme do toho takú nadstavbu, ktorá sa volá že Ambgrader. A tá nadstavba je v podstate o tom, že vždy sa spraví nejaká séria úloh, ktoré deti majú vypracovať. Oni ich musia do určitého dátumu odovzdať, prejde to nejakou sériou automatických testov, niektoré môžu byť hidden, teda ako skryté, niektoré nie. A keď to prejde tak, ako má, všetko sa spraví tak, s čím my počítame, tak dostanú tie decka nejaké body, takže to hodne uľahčuje tomu učiteľovi robotu. Samozrejme tie testy, aj toto všetko dopredu si treba nejakým spôsobom pripraviť, takže to zase je o trošku náročnejšie. Ale zase na druhej strane treba počítať s tým, že keď si to raz pripravíte, tak to máte potom do budúcna. Takže takýmto spôsobom sa teraz snažíme pracovať s tými deckami, hlavne v tom treťom a štvrtom ročníku. No a popri tom sa im snažíme ešte nejakým spôsobom vymýšľať aj kopec takých zaujímavých úloh, aby to vždycky tie decka aj nejakým spôsobom bavilo. O tom je aj jeden taký vtip, ktorý vám poviem, ak mi nakoniec vyjde čas. No a ja som si teda doniesol jedného žiaka a chcel by som vám ukázať nejaký typ úlohy, ktorý teda my robíme s tretiakmi alebo so štvrtákmi. Vždycky niektorí to spravia a niektorí to nespravia, takže nie je to také, že to robia u nás všetci. Hej, to klasický typ úlohy, zadáte ju, niektorí ju spravia a niektorí ju nespravia ani za 2 týždne a tak. Takže dám tento zázrak tu k našemu žiakovi. Ja sa ešte asi vrátim. Pohode. Tak ja sa už dúfam predstavovať nemusím. Som študentom Martinského gymnázia a pán profesor Dudík je môjim učiteľom. No a pred mesiacom sme mali takú veľmi zaujímavú úlohu, ktorej zadanie už teraz môžete vidieť na obrazovke. Ide vlastne o to, že sme dostali prihlasovací formulár do tajnej VIP zóny pre najlepších a kontrarozviedke sa podarilo zistiť, že admin používa heslo, či používa prihlasovacie meno, asi ako by sme všetci predpokladali admin, nezmenil si to proste, a heslo, tiež nejaké slabé zabezpečenia, dokonca pri tom, ako ho písal na klavesnici, sa podarilo zistiť, že začína písmenkom X. A takisto sme počuli 4 stlačenia. Čo dá sa to zároveň aj škálovať podľa náročnosti a podľa toho, koľko je času na prelomenie toho hesla, ale tak najjednoduchšie je to robiť asi so 4 znakmi, lebo tá časová náročnosť prudko rastie. No a úlohou bolo vlastne cez brute force metódu zistiť, aké je heslo na administratorské konto. Takto nejako vyzerala tá stránka. Vidíme klasicky nejaké bočné menu, ale hlavne prihlasovací formulár, ktorý nás nepustí ďalej. Výhoda je, že táto úloha otestuje viacero našich zručností. Z začiatku sme si povedali nejaké základné veci o internetových protokoloch, ako funguje komunikácia cez sieť a podobne. Plynulo sme sa dostali k HTTP a ešte sme si aj vysvetlili potom rozdiel medzi HTTPS a takisto metódy, ktoré sa používajú pri komunikácii, v našom prípade hlavne GET a POST. No a na generovanie hesla sme využili rekurziu. Ako prvé sme si najskôr otestovali tú stránku normálne v prehliadači, že čo sa tam deje, aká prebieha sieťová komunikácia. Našli sme, že
je odosielaný post request na server, ktorý obsahuje v pete jednak, že používateľské meno, admin a nejaké heslo, ktoré tam odošleme. A keďže to beží na nezabezpečenom protokole HTTP, tak je to v nešifrovanej forme a vieme s tým pomerne ľahko generovať ďalšie a podobne. Ak by ste túto úlohu chceli spraviť aj so žiakmi na škole, tak na GitLabe je k dispozícii repozitár, ktorý obsahuje celú túto internetovú stránku. Stačí to rozbehať na lokalhoste na počítači a môžete dať iba nejaký IP adresu toho počítača, kde je to prístupné. Žiaci sa tam dostanú a môžu to dopytovať svojimi pokusmi o prelomenie hesla. Počkám chvíľu, kým naskenujete. Zároveň v readme texte je nejaký pokyn, ako to rozbehať, aké premenné treba zmeniť, aby to všetko fungovalo, aby to načítalo všetky CSS a podobne. A takisto je tam aj vzorový kód uvedený, ktorý sa dá použiť na prelomenie hesla. Aktuálne je tam už spomínané štvorznakové heslo začínajúce na X. Jeho prelomenie závisí od toho, čím začína. Keďže vieme, že začína X, tak X môžeme preskočiť. Druhý znak vám presradím, že je tam Ačko, takže to celé zbehne pomerne rýchlo a do 2 minút viete prelomiť toto heslo. A približne, ak by to končilo, že fakt zle, že ZZZ a išli by sme od Ačka, tak to trvá maximálne tak 10 minút prelomenie trojznakového. No a potom, ak na domácu úlohu sa dá zvýšiť náročnosť, že sa posuneme ešte o znak vyššie o úroveň, prípadne môžeme pridať viac čísel, s tým, že ak odstraníme znaky, tak zase si môžeme dovoliť ísť do pomerne dlhších hesiel. Teraz sa trošku pozrieme, ako vyzerá taký vzorový kód. Ako prvé si naimportujeme, keďže asi by bolo dobré, aby sme vedeli, ako dlho nám trvalo prelomiť to heslo, tak sme si naimportovali triedu na časy. A zároveň veľmi dobre sa pracuje s knižnicou Requests, ktorá ponúka veľmi jednoduché, príjemné prostredie na to, ako dosielať get, post a ďalšie príkazy cez HTTP. Stačí si zobrať, že urobili sme si nejakú funkciu, že otestovať heslo, ktorá príjme heslo a odošle request na server jeho URL-ku. Takisto z tej predchádzajúcej stránky sme si všimli, že sa odosiela na account, lomka login, PHP. A toto následne sa nachádza. A odosielame parameter username admin a password, vieme, že začína na X plus dogenerovaný zvyšok. A pričom vrátime text stránky. Veľká výzva bola pomerne taká, že zistiť, či sme sa prihlásili, alebo nie. V základe tieto requesty majú problém, keď sa týka sessions, lebo ono si to neuloží cookies a keby sme to chceli nejako extra riešiť, či nás to presmerovalo na nejakú prihlasovaciu stránku alebo nie, tak by to trebalo ukladať. Ale dá sa to pomerne jednoducho tak, že sa budeme pozerať na to, že či sa nám zobrazila nejaká stránka s chybovou hláškou, že zlé heslo. Stránku s chybovou hláškou si uložíme tak, že odošleme nejaký reťazec, o ktorom vieme, že je určite zlý a načítame si telo, ktoré sa vrátilo v requeste späť. No a potom ešte tento skript je obohatený o logovací systém, že vlastne každé odoslané heslo zapíše, aký čas bol odoslaný a že či bolo úspešné alebo nie. No a potom tu už máme samotnú rekurznú funkciu, ktorá vlastne začne postupne generovať jeden znak po druhom. Keď dosiahne cieľovú veľkosť, odošle ho na otestovanie. Ak sa podarí, zapíše ho a preruší sa rekurzia tým, že vráti true. A ak nie, tak zapíše, že je zlé a pokračuje ďalej a generuje ďalšie a ďalšie. Približne sa ukázalo, že to zvládne približne 1000 requestov za minútu. Či už je to priamo z notebooku na ten server, alebo zo serveru Jupyteru na ďalší server, tak stále to ide približne rovnako rýchlo. Dalo by sa to veľmi dobre urýchliť napríklad tak, že by sa to rozdelilo na viac jadier. Ale zase v rámci jednak náročnosti pre žiakov je toto dobré. A zároveň, keď pošlete na to 20 žiakov, tak to generuje 20 000 requestov a ten server to v pohode zvláda. Limituje to viac menej skôr samotné to spojenie, ale cez tie jadra by sa to dalo, ale zase je to také, že ten server by to zbytočne viacej vyťažoval a za 1000 sa to dá zvládnuť a hlavne ten učebný spôsob to splní, že vedia, otestujú si na tom tie zručnosti a tak. A ešte pár žiakov začalo skúsiť, ich napadlo, že by sa to dalo spraviť aj nejako inak a skúsili slovníkový útok, čo je tiež pomerne zaujímavá varianta, pokiaľ vieme, že je tam slovo. A v dnešnej dobe
Táto úloha je celkovo dobrá na ilustrovanie počítačovej bezpečnosti. V dnešnej dobe má každý, ale dosť veľa ľudí má hociaké také heslá, ktoré sú známe, prípadne krátke, alebo ich používajú všade. A potom sa môže stať, že ak sú aj nejaké úniky stránok, tak napríklad teraz asi pred pol rokom na internete začal kolovať nejaký polterabajtový súbor s heslami a e-mailami. Žiaľ, nachádza sa tam aj moja kombinácia e-mail a heslo. Pred týždňom som začal rozposielať asi 500 spamových e-mailov denne. Všimol som si to vďaka tomu, že sa mi začali objavovať v doručenej pošte, že nedoručený e-mail, ktorý som nikdy neodoslal. Tak samozrejme musel som zmeniť heslo a podobne. Ale samozrejme nie sú to len prípady spamu. Ďalšie také nebezpečné sú napríklad, že niekto zoberie tú databázu a začne podobným systémom ako teraz dopytovať napríklad nejaký e-shop. A ukázalo sa, už boli aj pár takých, že napríklad čínsky e-shop Gearbest bol takto napadnutý, že zistili strašne veľa funkčných prihlasovacích kombinácií z toho, že zobrali kombinácie e-mail, heslo z týchto súborov, čo kolujú na internete s únikov. A je to dosť nebezpečné. Vďaka tomuto tí žiaci ľahko zistia, že no asi je lepšie mať niečo bezpečnejšie, lebo keď tam mám iba písmenka, tak to hacknem aj ja na takomto formulári. A zase, keď už skúš si asi, že napríklad prelomiť heslo, kde sú veľké znaky, malé znaky, tak tá časová náročnosť tam ide výrazne vyššie. No a to je tak z tohto všetko. Ešte by som predal slovo pánovi učiteľovi a ukáže vám taký zaujímavý príklad. Ja si nasadím ešte raz túto techniku. No a keďže máme ešte nejaký čas, tak mám tu jeden ešte motivačný príklad, čo som tento týždeň trápil študentov. Ja som síce v škole nebol, bol som sa zabaviť v Žiline na nejakom kurze, ale robili sme teda aspoň tých chytrejších to celkom zabavilo. Robili sme steganografiu, takže snažili sme sa nejakým spôsobom ukrývať do tohto obrázku správu. Bolo to nastavené tak, že kým ja budem na tom kurze, takže tie deti mi len nejakým spôsobom budú posielať obrázky a keď sa mi podarí prečítať správa, tak im zapíšem jednotku a keď sa mi nepodarí, tak mi to odvzdajú inokedy alebo zapíšem peťku, teda už neviem, čo som im povedal. No a v podstate tunak vidíte, že ja som si vždycky spravil nejaký krátky takýto skriptík, nie je to ťažké. V podstate asi každý z nás vie, ako funguje tá steganografia. Je to klasicky nejaký procedurálne programovanie. No a potom, keď bolo dobré dieťa, tak mi poslal nejakú správu, ktorú som si dokázal takto prečítať. A keď bolo zlé dieťa, tak som dostal správu, ktorú som nedokázal prečítať a povedal som mu, že pošli mi to ešte raz. Toto je samozrejme prostredie toho Jupyter notebooku, ktorý je u nás niekde na škole. Takže toto je tiež taká pekná metóda. A vyslovene zase je to niečo, že keď človek dá k tomu ešte nejakú namotávku o Al-Kaide a strašných veciach, ako sa schovávajú správy, tak to tie deti celkom baví, aspoň teda tých starších, čo sa týka tých seminaristov. A to je zhruba asi všetko. Ďakujeme pekne, zatlieskame. Z publika nám prišli nejaké otázky, takže prvá z nich. Predpokladajme, že ako gymnázium máte na škole a teda aj na hodinách dievčatá. Bavia ich takéto hodiny? Motivuje ich to k maturite z informatiky? No, to si myslím, že niektoré áno a niektoré nie, ale zase v tých seminároch je tých dievčat čoraz menej a menej, to musím povedať. Ale zase mám takú parádnu kolegyňu, ktorá sa strašne do všetkého zapája a robili sme na škole aj tie Django Girls, aj sme robili, ako hovorila na začiatku zase kolegyňa z vedľajšej školy, nejaké Python Days, tak sa snažíme robiť tých akcií u nás na škole hodne veľa, aby to motivovalo aj tie dievčatá. Ale zase musím povedať, že minulý rok, keď som učil seminár, tak tam bola jedna baba a to si po týždni dal nejaké preradenie na iný seminár. A ešte bola aj z mojej triedy, ako nevidela ten vzor v učiteľovi triednom, tak neviem, asi som zle vplýval. Ďakujem. A druhá otázka. Zúčastňujú sa vaši žiaci informatických olympiád alebo iných informatických súťaží? Ako ktorý a ako kedy. Ako väčšinou sme teraz v poslednej dobe riešili nejaké Lego, Fololo, to zabralo veľa času. Teraz myslím si, že niekedy áno, že sme riešili Zenit minulý rok. Teraz väčšinou vyplňam nejaké formuláre z IT akadémie, tak nejak nestíham. Dobre,
medzičasom pribudla ďalšia otázka. Všetci učitelia informatiky na vašej škole učia rovnakým spôsobom? Teda okrem vás a vašej kolegyne. No, myslím si, že hej, lebo my sme tam zostali už len dvaja, takže... tak si aj vy, ako porady sú malé, rýchle, vymieňame si tieto informácie. Ja som akurát teraz ešte kolegyňu lámal, aby štvrtakom dala nejaký backtracking, 8 dám na šachovnici. A ona to dokázala aj cez víkend spraviť a pripraviť, takže ona tu dneska mala aj byť, ale niekam si asi odbehla alebo čo. Tak myslím si, že áno, tým, že sme taká malá skupina, tak sa snažíme, dá sa to. Kedysi, keď sme boli tak 4, tak to už bolo horšie a nie každému sa chcelo učiť tú informatiku, ale teraz sa to dá. Tak ďakujeme ešte raz.